Rozprávajme sa spolu, rozprávajme sa otvorene, ale hlavne úplne o všetkom. Dobrý deň všetkým, ahoj Roman. Dobrý deň, Katka. Krásny deň všetkým, sa nám toho nakopilo. Pán Mikas odchádza. Zrejme sme sa nepochopili s našimi volenými zástupcami, pretože si treba uvedomiť, že my sme chceli a aj chceme byť súčasťou výkonu svojho mandátu. A tým, že prejavujeme svoju vôľu, to neznamená, že my takzvane po liberálno-demokraticky hejtujeme vládu. Nie. My ľudia len chceme byť súčasťou toho a v podstate ukázať, čo chceme, ako chceme a že každého, kto tento náš mandát chce naplniť a všetko, čo sa pokazilo, aspoň krok za krokom naprávať, no tak sme na jeho strane a podávame tú ruku. Ale určite už nechceme byť v pozícii služobníčka a uctievača svätého obrázku. Dobrý deň vám prajem. Po chvíľku eufórii, ktorú sme mali, že Mikas konečne vypadol zo svojho úradu, prišla studená sprcha. Miesto neho totiž nastúpila žena z okresného úradu Martin, ktorá dobrovoľne sa hlásila do prvej línii testovať zamestnancov Mestského úradu Martin. Aj so svojím kolegom ďalším, ktorý tam bol. Predvádzala sa v bielom mundúre, aby zaujala mainstream, aby upútala, aká je ona krasavica, inteligentná. A dnes sa čuduje sveta, dostala Mikasové miesto. Dnešnému dňu, teda k 14. februáru 2024, som odvolala z pozície hlavného hygienika pána Jana Mikasa a od dnešného dňa, teda od 15.2.2024, bude na túto pozíciu menovaná pani Tatiana Červeňová. Pani Tatiana Červeňová od roku 1993 pôsobí na regionálnom úrade verejného zdravotníctva v Martine. Ako vážne niekto verí, že táto žena zmení, že bude proslovenská a že bude rozumieť týmto veciam, alebo proste pôjde zase v agende, ktorú je niekto určí. Zase sa nebudú riešiť názory odborníkov, proste sa pôjde hluchý, slepý a idem. To vážne veríme takýmto ľuďom? A teraz druhá vec, to akože si z nás niekto robí srandu? Pán Pellegrini, robíte si z nás ozaj srandu? Aj pani ministerka zdravotníctva, robíte si z nás srandu, akože zalepím oči a nevidím? Myslíte si, že sme takí sprostí, že nevidíme, čo robíte? Že dohadzujete svojich straníkov na miesta, kde vôbec nemajú čo takíto ľudia robiť? Kurník, už konečne nájdete normálneho človeka, lebo vám ho nájdeme sami. Toto je chore. Idete ďalej vo svojej agende. Pošpinili ste voľby, pošpinili ste dôveru ľudí. Bolo nad slnko jasnejšie, že celá tzv. Legislatíva, ktorá smerovala k tomu útlaku, nátlaku a vydieraniu ľudí, že nesmú ísť do práce, musia mať zavreté prevádzky, nesmú prevádzkovať služby ani len na terase, 2 metre od seba. A všetko toto konanie bolo nezákonné, pretože tie právne predpisy, ktoré mali byť podkladom pre konanie, ktoré vymáhalo právnu povinnosť od tých ľudí v podstate ani nežiť, nemalo oporu v tvorbe legislatívy tak, ako mala byť. Platí to všeobecne známe, už by som to nazvala hrabinové pravidlo, že na nepráve nemôže vzniknúť právo ani právna povinnosť, ktorá je vymáhaná sankciou vo vzťahu k subjektu štátom, tak v tom je ten pes zakopaný. Ako všetci dobre vieme, že na nepráve sa nesmie stavať právo. Nie som právnik, ale som normálne zmýšľajúci človek a logika nepustí. Teraz sa špekuluje, že sa udelia amnestie všetkým tým, ktorí boli postihnutí tou mašinériou covidovou, čo podostávali pokutu, čo mali uzavreté prevádzky.
stíhajú exekúcie a neviem ešte aké postihy rôzne a chcú udeliť na toto amnestiu. Nemalo by sa náhodou vyhlásiť celý tento akt za nulitný? Nemalo by sa to vyhlásiť ako, že všetko bolo neprávne, nesprávne a všetko sa musí stopnúť? Pretože ak sa uplatnia tie amnestie na toto všetko, tým pádom sa potvrdí, že Mikas všetko konal správne, ale teraz my vám všetko odpustíme. Idú voľby, no obávam sa, že keď príde ďalší nejaký v tej Mikas sukni, ktorý už tam je, obávam sa jednej veci, že keď znovu zavedie v platnosť tieto vyhlášky, ktoré v podstate v platnosti akože podľa novej vlády sú, pretože dávajú amnestiu, tak ona si uplatní znovu tie vyhlášky a znovu po voľbách, keď bude nejaká covidová sviňárna, tak zás budú ľudí prenasledovať pokutami. Takto sme si to predstavovali. Ako začínam velice premýšľať, že koho sme tam vlastne dali. Je chválihodné, že pán Kotlár sa snaží nejakým spôsobom aj teda naši zástupcovia z tej SNS ten dôsledok tohto napraviť. Ale ako poznamenal môj kolega Peter Weiss, že je fajn, že to chcú, teda poslanci a zástupcovia takto konať, ale citujem, my však nepotrebujeme stav, kedy vláda amnestiou povie, všetci ste porušovatelia všeobecne záväzných právnych predpisov, ale to nič, aspoň sa pozrieme na pokuty. Týmto je povedané všetko, že tá nezákonnosť nemôže byť legalizovaná tým, že budeme amnestovať tých ľudí, ktorí nekonali nezákonne, boli len nezákonne sankcionovaní v tom priestupkovom konaní. A v tomto je ten pes zakopaný. My musíme odstrániť príčinu nezákonnosti a to nebolo konanie tých ľudí. Touto amnestiou sa amnestuje niečo, čo sa amnestovať nedá, lebo tí ľudia nekonali nezákonne. Nezákonne konali funkcionári, úradníci, tam bolo to tzv. Zlyhanie justície, ale aj to nezlyhala úplne celá justícia. To sú konkrétne zlyhania konkrétnych ľudí v konkrétnych funkciách. Ako som už minule spomínala, tých právnych analýz bolo veľa a každý právnik, ktorý právo vyštudoval, vie, aká je teória štátu a práva a čo je jej obsahom. A práve z tohto dôvodu musíme trvať na odstránení nezákonného stavu, ktorý nastal tým, že sa prijala vyhlášková legislatíva, ktorá legislatívou nemohla byť, ale uplatňoval sa princíp vymáhania tejto právnej povinnosti. Navrhovaná amnestia má byť hrubou čiarou za protiprávnym konaním množstva osôb konajúcich úmyselne proti zdraviu, proti životom, proti majetku, proti podnikaniu širokých vrstiev spoločnosti. Škody, ktoré spôsobili, sú obrovské. S týmito škodami sa má obyvateľstvo vysporiadať tým, že oni odpustia nelegitímne trestaným ľuďom tresty. Tu nejde o amnestiu. Ide o spôsob, ako urobiť hrubú čiaru za rozsiahlym zneužívaním moci počas falošnej COVID pandémie. Legalizácia nezákonnosti a nezákonných rozhodnutí či konaní nie je ani správny, ani právny postup. A preto nie je možné hrubú čiaru urobiť tým spôsobom, ktorý bol navrhnutý. Ak máte naozaj úprimný záujem urobiť niečo pre ľudí, urobte to právne správnym spôsobom. Takže ešte keď sa vrátim k citátu od Petra Weissa, pokračujem, to je to potvrdenie potvrdeného. Čiže všetci tí štátnou mocou poškodení ľudia, ktorí po celú dobu bojovali s Molochom, potrebujú počuť, že bojovali s nezákonnosťou. Že ten, oproti komu stáli, sám porušoval svoje povinnosti. Že ich boj bol spravodlivý. A to je tá najvhodnejšia príležitosť práve teraz. Práve teraz je čas toto všetko napraviť. V konečnom dôsledku treba veci nazvať také, aké sú, ale aj podľa toho konať. A tu nám vyvstáva zase ten problém tých skutočných náhrad škôd, ktoré vznikli v dôsledku
tvorby a uplatňovania tej vyhláškovej legislatívy. A to sú tí poškodení podnikatelia, ktorí nám chýbajú v našom hospodárstve. Tých 21 000 hotelov, tých 81 000 živnostníkov, tých 260 000 zamestnancov. Možno časť tých prevádzok ostala, ale tie škody, pretože ak niekto zabráni niekomu v jeho ústavnom a zákonnom teda práve podnikaním dosahovať zisk a získavať príjem, ako môže od neho vymáhať na druhej strane platby, povinnosti, splátky úverov a podobne. Keď nemal objektívnu možnosť plnenia, tam nastáva tento problém. Objektívna nemožnosť plnenia spôsobená už ani nie vis major, ale vis COVID, alebo by som to nazvala vyhláškové tzv. Právo. Tak a tu zase vzniká problém. Ako chceme spoločne s vami, zástupcami, napraviť tento veľký právny problém, kde tí ľudia majú právo, tí podnikatelia právo na náhradu tej škody, ale nemá to robiť štát, lebo štát nezlyhal, štát sme my ľudia. Zlyhali konkrétne osoby v konkrétnych funkciách. Vrátane tých, ktorí dvíhali tie ruky a uplatňovali represie voči obyvateľom. A zás nám vstupuje do toho tretia vec. RTVS. Takže, pán Michalko, jednoduchá vec. RTVS je na programe dňa a už pred pár týždňami aspoň by sa o tom malo začať rokovať, konať, rozprávať, pretože ľudia sa rozhodujú a vnímajú svet podľa správ a to je to, čo som spomínala v predchádzajúcom videu. Ľudia potrebujú informácie, aby sa vedeli správne postaviť k životu a k problémom a aby správne vnímali to, čo sa okolo nich deje. A neviem, prečo ste lamentovali všetci, že len vďaka alternatíve. Lenže alternatíva to je len časť mediálneho priestoru. Ale RTVS, ktorú platíme naozaj všetci, lebo je platená zo štátneho rozpočtu, no tak mala by byť objektívna a mali by tam byť informácie, nie prekrútené správy. A preto je to dôležité. A preto ste sa snáď stal aj predsedom mediálneho výboru v parlamente. Takže navrhujem znovu sa vrátiť k tejto téme, znovu sa vrátiť k tomu, čo sme si rozprávali pred tými voľbami a opakujem, nemienime už ďalej byť v pozícii služobníčkov. Naozaj chceme spolupracovať, chceme podporiť prácou a našou vôľou tých, ktorých sme si vybrali, aby nás zastupovali. Zastupujte, ale počúvajte nás, čo chceme. Nie, že my vás platíme a zase vás máme len počúvať. To je veľmi jednoduché. Treba to takto zmeniť a začať a vykročiť k riešeniu problémov a nie sa im otáčať chrbtom.